Dobrý deň, milí priatelia, vítam vás pri ďalšej časti zo série videoodpovedí. Moje meno je Milan Laváč a opäť som vybral niekoľko dotazov od vás, ktoré vám dnes odpoviem. Dnešnými témami, ktorým sa budem venovať, je realizácie zakladania stavby svojpomocne, výstavba žumpy, potom riešenie financovania v programe Nulová hotovosť v prípade negatívnych záznamov a tiež možnosť výstavby oplotenia. Prejdem k prvej otázke. Dobrý deň, je možné si časť stavby urobiť svojpomocne? Napríklad, že by som si základovú dosku robil sám, lebo otec mi chce pomôcť. Je možné mať aj svoj nezávislý stavebný dozor? Dobrý deň. Na myšlienku, že časť stavby si chce klient realizovať sám, máme aj pripravené programy. Konkrétne ide o program Šikovné ručičky, kde je stanovený rozsah prác, ktoré sú súčasťou minimálneho odberu a práce, z ktorých si vie klient zvoliť, ktoré si chce realizovať sám. Na základe zoznamu prác, ktoré sú súčasťou programu Šikovné ručičky, vyplýva, že zakladanie stavby je nutné riešiť v rámci minimálneho odberu, čiže klient si ich nerealizuje sám, ale realizujeme ich my. Čo sa týka druhej časti otázky, či je možné si dať vlastný stavebný dozor, samozrejme je to bez problémov, je to ideálne na komunikáciu počas výstavby vášho rodinného domu. Prejdem k druhej otázke. Dobrý deň, zaujíma ma možnosť využiť vaše programy ako je Nulová hotovosť alebo Mladá rodina, ale len na jedného z nás, nakoľko ja mám negatívne záznamy v bankovom registri z nedávnej minulosti a chceli by sme to všetko riešiť na manželku. Dalo by sa to? Vopred ďakujem za odpoveď. Dobrý deň, samozrejme existuje aj takáto možnosť. Je tam potrebné samozrejme splniť podmienky týkajúce sa bezpodielového spoluvlastníctva manželov, nakoľko ako manželia musíte tieto žiadosti o poskytnutie úverov podávať spoločne a vaše negatívne záznamy by spôsobili zamietnutie týchto žiadostí, čiže je potrebné mať rozdelené bezpodielové spoluvlastníctvo manželov a tým pádom by bolo možné riešiť aj prípadnú kúpu pozemku, ako aj financovanie výstavby len na vašu manželku. Samozrejme existuje možnosť po vyriešení vašej situácie, aby ste po určitom čase to riešili spoločne pri napríklad najbližšom refinancovaní hypotekárneho úveru. Prejdem k tretej otázke. Dobrý deň, chcem sa spýtať, ako je to napríklad so žumpou, pokiaľ v obci nemáme kanalizácie, je to zahrnuté v programoch v cene, alebo si to musím kúpiť sám aj namontovať. Dobrý deň. Čo sa týka napojenia na inžinierské siete vo všeobecnosti pri výstavbe rodinného domu, nie je to súčasťou štandardnej ceny rodinného domu. Logicky ani nemôže byť, nakoľko každý pozemok má to napojenie iné, a to iné napríklad z hľadiska existencie inžinierských sietí, vzdialenosti, technického riešenia. Samozrejmosťou z našej strany je vyriešenie v rámci projektovej dokumentácie aj napojenie inžinierských sietí. Na vašom rozhodnutí je potom, či chcete aj od nás, aby sme spolu s výstavbou rodinného domu pre vás zrealizovali aj inžinierské siete, alebo si zvolíte cestu, že si to viete pripraviť sám. Prejdem k štvrtej otázke. Je potrebné stavebné povolenie alebo súhlas suseda na stavbu plota? Dobrý deň. Pri druhu stavby, ktorou je oplotenie pozemku, je potrebné počítať so závislosťou od výstavby hlavnej stavby. Nakoľko oplotenie v zmysle zákona predstavuje drobnú stavbu, ktorá plní doplnkovú funkciu k hlavnej stavbe, čiže k rodinnému domu. V situácii, pokiaľ hlavná stavba už existuje, čiže rodinný dom máte postavený, v takomto prípade pre realizáciu oplotenia v zmysle zákona postačuje ohlásenie stavebnému úradu. Vo všeobecnosti súhlas suseda nie je potrebný, ale skrz susedských vzťahov je dobre jednak vykomunikovať si hranicu pozemku, aby nedošlo v neskôršom čase k nejakým nedorozumeniam a prípadne aj samotnú realizáciu. Čo sa týka situácie, kedy ešte hlavná stavba
neexistuje, nie je postavená, v takomto prípade aj realizácia oplotenia podlieha povinnosti mať stavebné povolenie. Ďakujem vám za pozornosť pri dnešnom videu. Rád som poradil mnohým z vás. Budem sa tešiť opäť na ďalšie otázky, ktoré mi píšete a teším sa aj na videnie pri ďalšej časti.